Vítajte v ďalšej epizóde BFI. Dnes sa pozrieme, čo hýbalo cenou Bitcoinu počas minulého týždňa. Ukážem vám ďalšiu skupinu tokenov, ktorá má podľa mňa hype stále ešte pred sebou. Pridám novinku z Iránu a pozrieme sa aj na útok hackerov na burzu KuCoin. Nebolo to najpríjemnejšie obdobie, ale Bitcoin opäť podľahol vplyvu akciových trhov. Mainstream médiá zdôvodňovali prepad trhov strachom z druhej vlny, respektíve strachu investorov, ktorí sa obávajú podobného kolapsu, ako sme to zažili v marci. Ale ako sme si zvykli, pravda je niekde inde a hlavne ľahšie sa predáva strach v správach ako pravda. Fakt je, že za prepadom je škandál prania špinavých peňazí bank a taktiež obrovský výpredaj ETFs. 2000 miliard dolárov podozrivých transakcií v priebehu posledných 20 rokoch. Pranie špinavých peňazí z drogových kartelov, organizovaných gangov a skorumpovaných politikov. Peniaze, vďaka ktorým sa financuje teror, ozbrojené konflikty či obchodovanie s ľuďmi, boli prané bankami, ktoré sú toľkokrát zachraňované z vreciak daňových poplatníkov. Banky spokojne presúvajú obrovské množstvo špinavých peňazí a naše vlády s tým nič nerobia alebo to úspešne ignorujú. Správa o praní 2000 miliard dolárov vyšla na povrch cez víkend a reakcia trhov na ne nasledovala hneď po spustení trhov v pondelok ráno. Prepad akcií a zároveň Bitcoinu nepotešil azda nikoho a to nebolo všetko. Varovným signálom bol už minulotýžňový piatkový výpredaj ETFs. Investori vytiahli z tech ETFs 3,5 miliardy dolárov, čo je najviac od roku 2000 a skôr to vypadá, ako by sa správy o korupcii a škandále s praním špinavých peňazí dostali najprv do rúk vysokopostavených a vplyvných hedge fund manažerov. A neskôr, ako to už býva, sa tieto informácie dostali na verejnosť a obyčajní retail investori už nemali čas zareagovať na tento prepad. Pondelkový prepad ale nebol jediným nepríjemným prekvapením, ktoré si Bitcoin na tento týždeň pre nás pripravil. V stredu vo večerných hodinách prišiel ďalší prepad, aj keď nie taký veľký ako ten pondelkový. Nie som si 100% istý, čo stálo za týmto poklesom, ale zhodou náhod to bolo presne v ten istý moment, kedy vyšla správa o pokute 1 miliardy dolárov, ktorú musí zaplatiť JP Morgan za manipulovanie futures trhov, respektíve tzv. Spoofing, kde manipulovali ceny drahých kovov. Rád by som videl aspoň raz zatknutie či odsúdenie riaditeľov bank, keďže pokuty sa týchto bank vôbec nedotknú a ani ich riadne nepocítia. Pokuta zaplatená a ide sa ďalej, ako by sa nič nedialo. Viac ako 20 spoločností boli sankciované vrátane používania high frequency trading, ktoré zneužívali najväčšie banky ako sú Bank of America, Deutsche Bank a mnoho ďalších. High frequency trading je veľmi lukratívny a vysoko ziskový spôsob zarábania peňazí. Je to systém, ktorý vykonáva rovnakú operáciu ako vy, napríklad kúpu v zlomku sekundy tesne pred vami a následne vám ju predá s malým ziskom. A tieto programy fungujú v obrovskej rýchlosti v obrovských množstvách, kde prakticky vykonajú rovnakú objednávku tesne pred kupcom s malým cenovým rozdielom, ktorý je častokrát nepostrehnutelný, ale v obrovských množstvách vytvára výrazné zisky. Je zaujímavé, že informácie o praní špinavých peňazí či postihoch vychádzajú na povrch práve teraz. A skôr mi to pripadá, ako by mal niekto v záujme stlačiť ceny akcií nadol, ako sa len dá, ešte predtým, ako v USA odsúhlasia nové stimuly, ktoré by mali opäť pomôcť rastu akciových trhov a zároveň Bitcoinu. Ak ide o stimuly, tak je to zložitý topik, kde namiesto pokusu o pomoc viac menej v USA prebieha boj medzi demokratmi a republikánmi, kde ani jeden nechce ustúpiť zo svojich návrhov. A ani neviem, či by ste chceli počuť viacej detailov ohľadom tejto situácie, tak mi napíšte do komentov pod video, či máte záujem o rozobratie tohto topiku a ak sa ozve dostatočné množstvo ľudí, tak vám prinesem detaily momentálnej situácie. Akciové trhy budú hýbať Bitcoinom aj naďalej, ako to môžeme vidieť práve počas prípravy tohto videa, kde vo štvrtok a v piatok v poobedných hodinách trhy opäť posilnili. A Dow Jones vymazal časť strát zo začiatku týždňa a rovnako to spravil Bitcoin, ktorý sa opäť vyšplhal nad 10 700 dolárov. Pravdu povedať som sa veľmi dobre pobavil na videách niektorých známych youtuberov, ktorí šírili paniku či strach, keď sme išli pod 10 300 dolárov a vďaka ktorým mnoho ľudí radšej predalo, aby sa vyhli ďalším stratám. A keď Bitcoin poskočil opäť nad 10 600 dolárov, všetci opäť vytiahli grafy, kde ukazovali, ako očakávali rast. Predaj, keď padá,
kupuj, keď rastie. Takýto dojem častokrát vzbudzujú títo influenceri a ich v úvodzovkách dobré rady začínajú negatívne vplývať na množstvo videní ich videí, kde ľudia po stratách vďaka zlým radám prestávajú sledovať ich kanály. Či už je to v podobe prepadov cien alebo DeFi hypu, mnoho ľudí mrzí nevyužitá príležitosť a hľadá stále nové projekty. Dnes ale nebudem hovoriť moc o konkrétnych projektoch, ako o ďalšej skupine tokenov, ktorá čaká podľa môjho názoru podobný hype ako pri DeFi. Je to NFT tokens, respektíve non-fungible tokens. Čo sú ale NFT tokeny? Ide o špeciálny typ tokenu, ktorý predstavuje niečo jedinečné a tým sa stávajú pre zberateľov veľmi vzácne a hodnotné. Ak by som to mal porovnať v reálnom svete, je to ako keby ste mali porovnať sériovú výrobu automobilov, kde automobilky chrlia tisíce rovnakých aut z fabrik, v porovnaní s napríklad automobilkou Bugatti, ktorá vyrába len veľmi malé množstvo špecifických automobilov, ktoré majú obrovskú hodnotu. Využitie NFT tokenov bude napríklad pri umeleckých obrazoch či artefaktoch, ktoré môžu byť tokenizované a bezpečne uložené v trezoroch a ich majitelia môžu medzi sebou obchodovať s týmito artefaktami bez toho, aby museli fyzicky prenášať svoje zberateľské kúsky. Vďaka NFT tokenom bude možno ľahko potvrdiť autenticitu vlastníctva a ešte ľahšie kúpa alebo predaj rôznych artefaktov po celom svete. Jeden z prvých NFT tokenov, ktoré sme zaznamenali v krypte, boli CryptoKitties, kde bolo vytvorených respektíve vyšľachtených v elektronickej podobe množstvo rôznych CryptoKitties s tým, že čím boli rozdielnejšie a špecifickejšie, tým mali väčšiu hodnotu. Možno to znie smiešne, ale niektoré tieto CryptoKitties boli predávané v rádovo desiatkách tisíc dolárov a videl som aj správy o predaje CryptoKitties aj cez 100 tisíc dolárov. Hype okolo CryptoKitties upadol a s ním aj ich cena, pretože nepredstavovali žiadnu hodnotu, ale bol to zaujímavý experiment či koncept NFT tokenov. Jeden z najznámejších NFT projektov v kryptosvete je momentálne Meme projekt, ktorý aj napriek veľkému poklesu trhu od začiatka septembra výrazne rástol. Meme ale zakomponoval do svojho konceptu farmovanie týchto tokenov. Tak ako sme to videli počas ošialu vo farmovaní DeFi projektov, tak isto je to možné pri farmovaní rôznych meme kartičiek. Na farming je potrebné zakúpiť si meme tokeny a stakenúť ich a následne vybrať rôzne zberateľské karty, ktoré je možné predať na stránke OpenSea, ktorá ponúka práve predaj či kúpu týchto tokenov. Jedna zo známejších karet je Andre Krone karta, ktorá sa predala na OpenSea za 7 Ethereum tokenov a následne ju kupca predal za 77 Etheria. Je to zaujímavý koncept, ktorý postupne preberá hype a čo mňa veľmi prekvapilo je hlavne cena meme tokenov. Aj napriek tomu, že sme videli celkom výrazný prepad trhu od začiatku septembra, tak práve Meme si pripísal veľmi výrazné zisky, kde od 7. septembra vystrelila jeho cena zo 70 na skoro 2000 dolárov v jeden moment a momentálne sa pohybuje okolo 800 dolárov. Takže si viedol veľmi dobre počas poklesu a otázka je, ako sa mu bude dariť počas rastu celého trhu. Projekt, ktorého developer to nemyslel vôbec vážne, ako sami môžete vidieť na ich web stránke. Nekupuj im, nefarmuj im, nabral na obratkách spolu s cenou. Pomaly ale isto sa rozbieha podobný hype a projektov začína pribúdať. A myslím, že je len otázkou času, ktorý prerazí a ktorý zarobí najviac. Z tej kvopky NFT tokenov som našiel Avegoči, Rarible či Rev. A pribude mnoho ďalších. Osobne som nekúpil zatiaľ ani jeden, keďže ma čaká ešte nejaký ten čas podrobne preskúmať, ako projekty fungujú a či majú vôbec šancu preraziť. Tak ako v DeFi, aj tu sa nájde množstvo skamov, ktoré budú pribúdať ako huby po daždi a budem musieť veľmi dobre zvážiť, kde pôjdu moje nasledujúce investície. Určite ale odporúčam posvietiť si na NFT projekty, kde nás, podľa mňa, to najlepšie ešte len čaká. Mám tu ešte jednu novinku, ktorá sa na kryptostránkach ako si neobjavila. A to je Irán, ktorý hľadá cestu ako nielen že zarobiť, ale aj obchodovať na medzinárodnej scéne kvôli americkým sankciám. Už v januári minister priemyslu vydal cez 1000 licencií na ťaženie kryptomien. A teraz oznámil, že 3 hlavné elektrárne v Iráne začnú čoskoro ponúkať energiu výhradne na ťaženie bitcoinu. Myslím, že toto je ďalší i výrazný fundament, ktorý stále viac a viac ukazuje na to, kam Bitcoin smeruje a čo môžeme očakávať v budúcnosti.
A na záver tu mám ešte jednu správu špeciálne pre tých, čo používajú KuCoin, keďže táto burza bola napadnutá cez víkend hackermi. V sobotu 26. septembra sa hackerom podarilo vyťahnuť z KuCoin burzy tokeny v hodnote 150 miliónov dolárov, ale na moje prekvapenie táto správa nespôsobila na trhu žiadnu paniku či výraznejší výpredaj, ako sme na to boli z minulosti zvyknutí. Hackerom sa podarilo odcudziť BTC, ERC20 tokeny a Tether z hot wallet tejto burzy. KuCoin okamžite zastavil výbery zo svojej burzy, aby predišli ešte väčším stratám, ale zároveň uistili svojich užívateľov, že stratu uhradia z vlastného vrecka a užívateľia tejto burzy sa nemusia bať o svoje krypto. Veľmi zaujímavé sa k tomuto útoku postavili konkurenčné burzy. Bitfinex zmrazil 13 miliónov dolárov v USDT tokenoch na EOS blockchaine, Tether zmrazil pohyb ďalších 20 miliónov USDT tokenov na Ethereum blockchaine a ďalší 1 milión USDT bolo zmrazených na Omni blockchain, keďže tieto tokeny boli práve súčasťou hackerského ataku. Hackeri si asi neuvedomili, že Tether nie je decentralizovaný a ich zakladatelia majú možnosť zmraziť tokeny, takže si ich až tak šikovní hackeri moc neužijú. Popredné burzy okamžite dali peňaženky s odsudenými tokenmi na čiernu listinu, včetne Huobi, Binance, OKEX, BitMEX či Bybit, a bude veľmi ťažké pohnúť, použiť či premiesniť tieto tokeny z označených peňaženiek bez toho, aby si to niekto všimol. Je to hlavne varovanie pre tých, čo drží všetky svoje tokeny na centralizovaných burzách. A hlavne šťastie je, že KuCoin má zdroje na pokrytie týchto strát, keďže menšia burza by takúto stratu určite nezvládla. Moje privátne kľúče, moje krypto, na to netreba zabúdať. Tak to je všetko na dnešné video a dovidenia opäť v ďalšej epizóde BFI.